Dobrý. Pásy. Mám. A les. Netreba. Mm. 30 sekúnd. Pravá 2, 4, 300. Pravá 2, horizont stredom. 20. Les máme. 15. Ideš na mňa. 10. 7. 8. 5. 4. 3. 2. 1. Štart! Pravá 2, 4. 300. Pravá 2 cez horizont stredom, za ním 100. Za ním ľavá 3, 5. 80, horizont vľavo. Do pravej 3. 80. Pravá 3. Za pravou 3, 100. Ľavá 2 dlhá, zavre 4. Za tým 50, ľavá 3. 4. 50, ľavá 3, 100. Horizont stredom. Do pravej 2. Za tým 150, pravá 3. Viaže ľavú 1 cez horizont. 50, pravá 4, 5. Na moste 5. 100 hore, do ľavej 2, 3 na horizont. 50, pravá 4 cez horizont, viaže ľavú 3. 80, ľavá 3, 100. Horizont 1 vľavo. Horizont 2 v stredom. 50, pravá 2 cez horizont, veľmi dlhá. 80, ľavá 3, 100. Horizont do ľavej 3 veľmi dlhej. 4 zavre. Do pravej 5. 4 zavre. Do pravej 5. 200. Pravá 2 viaže ľavú 2 na konci brzdy. Pravá 9. Cez ľavú 2 von. Do pravej 4 nereš. Do ľavej 5. 50 brzdy, ľava 6, 6. Za ním 100 brzdy, pravá 6 nie 1. Do ľavej 6. Potom 50 dole, znovu ľavá 6. Potom 50 brzdy, pravá 5, 6 cez most. 80, ideme hore, pravá 2, 100, horizont stredom. Pravá 2, horizont stredom, za ním 100. Na konci pozor, pôjde ľavá 4, 5 plus, ešte poď, ešte poď. Ľavá 4, 5 plus, 100 a retardér. Ľava 4, veľmi, veľmi dlhá, zavre 5 na horizonte. Viaže pravú 3. Za ním 150 dole. Potom brzdy, ľava 5 plus. Za ňou 200. Ľava 3. Za ňou 100. Brzdy, prava 6, 6 veľmi kope. Ľava 3. 100 brzdy, pravá 6, 6 veľmi kope. 80 pôjdeme hore. Ľavá 4 vľavo, na horizont, brzdy, pravá 7. Sme z dedine. Ľavá 4 vľavo. Brzdy, pravá 7 odboč. 250 padáme dole. Pravá 2 plus, 100. Retardér sprava pri tých tujach. Horizont
50 brzdy, prava 4, do ľavej 5. Na moste. 80, ľava 5 plus, viaže pravú 4. Prava 4, 50, prava 3 cez horizont. 100, prava 4. Viaže ľavú 4, cez pravú 3. Za ňou 150 dole, prava 3, viaže ľavú 2, 200. Na konci brzdy, ľava 5, do ľavej 6, 6 veľmi dlhej. Ľava 6, 6 veľmi dlhá, cez horizont brzdy, do pravej 6 plus. Do ľavej 6. Pravá 3. Ľava 4 odboč. Na horizont, pozor, tam bude hub. Wow. Pravá 7, do ľavej 5. Viaže pravú 4. Do ľavej 3, 200, cez most, za domom, pravá 6. Pravá 4, cez most, za domom, pravá 6. Do ľavej 7. Cez pravú 3 ako 1. Za ňou 100, horizont, pravá 2. 80. Ľava 4, cez horizont, viaže pravú 3, blato. 100, ľava 2. 100, horizont stredom, za ním 200. Na konci brzdy, prava 5, 4. 150, ľava 1, viaže ľavú 3 cez horizont. Za ňou 200 esovite. Horizont, pravá 1, 100, horizont, ľavá 3, 100, brzdy, pravá 5. Viaže ľavú 4 cez horizont, do pravej 4, do ľavej 4 cez horizont, za ňou 300, na konci pravá 4, 3, 100, zmena asfaltu, pravá 4, 3, 100, horizont 50, ľava 1, 200, pravá 3, ľavá 3 a 200 esovite. Na konci brzdy, ľavá 5. Ešte, ľavá 5, za ňou 80, pravá 5 plus cez horizont, do ľavej 2, 100, ľava 2, brzdy, pravá 6, 7. Ľava 9. Vítaj doma. 150. Ľava 4. Do pravej 3, zavre 4. Do pravej 3, zavre 4, cez ľavú 2, 200. Alebo 300. Na konci brzdy, pravá 5 plus, 200 esovite. Ľavá 5, 6 cez horizont, 200, ľavá 5, 6 cez horizont, viaže ľavú 4, do pravej 5 plus, za ňou 30 brzdy, ľava 7, do pravej 10. Cez ľavú 2 von, viaže pravá 4 dlhá, ľavá 4, 50, ľavá 3, pod brzdy pravá 8, Áno. 80, ľavá 4, do pravej 3, ľavá 4, do pravej 3, viaže ľavú 4 veľmi dlhú, na konci zavre 5. Za ňou 80, pravá 3 dlhá, zavre 4. 80, pravá 3 dlhá, zavre 4.
Za ňou 150, veľmi kope, brzda, ľava 5-6. Brzda, ľava 5-6, do pravej 7, odboč úzko. Cez ľavú 7 ako 9. Prava 5 veľmi dlhá, rampa 50. Veľmi dlhá, 50, prava 5 plus reš. 200. Brzdy, prava 2 do ľavej 6-7. Za ňou 200 padáme dole, prava 2 vľavo. 200 padáme dole. Pravú 2 vľavo, viaže ľavú 3 reš. Ďalej. Brzdy, prava 6. Nie jednu. Do ľavej 6 reš, keď sa dá. Do pravej 6, nie jednu. Cez ľavú 3, 100. Cez ľavú 3, za ním 100. Pravá 3, veľmi dlhá. Za ňou 150, pravá 2, viaže brzda, ľavá 5, zmena asfaltu. Za ňou 150, brzdy, ľavá 5, do pravej 6. Za ňou 30, prava 5 plus, do ľavej 6 vpravo. Prava 5 plus, do ľavej 6 vpravo. 150, ľava 4 cez horizont. 200 padáme dole. Brzdy, ľava 5 do pravej 4 dlhej. Ľava 5 do pravej 4 dlhej. Za ňou 150, horizont stredom. Za horizontom 80, veľké brzdy, ľava 6 dlhá. Do pravej 5 plus reš. Brzdy, ľava 5, cez pravú 3. Za ňou 30, brzdy, ľava 6, 4, 7. Čo, brzdy odišli? 6, 4, 7. 100, pravá 3, veľmi dlhá. Za ňou? Ľavá 3, brzdy, pravá 7, 7. Aha. Cez ľavú 3, 100. Znovu ľavá 3, viaže pravú 2, 150, esovite. Ľavá 3, cez pravú 2, 150, brzdy, ľavá 8, šoto. Pravá 6 plus, otvorí na 4, 5. Štyri, 5, do ľavej 6, 7. Sedmička dlhá. Viaže pravú 5 plus. Nepoznáva som ja. 5 plus. 30. Pravá 6 reš, do ľavej 6, 7 reš. Do ľavej 6, 7 reš. Do pravej 6. Reš. Za ňou? Cez ľavú 3, 100, pravá 2, šoto kope, 150, pravá 4, reš, do ľavej 3 reš, 150, ľavá 3, viaže pravú 3, 200, Auto sa mi nepozdáva, vieš? pravá 2, 200, Defekt nemáme. pravá 2 cez horizont, viaže ľavú 3 cez horizont, tu je pravá 2 cez horizont, viaže ľavou 3 cez horizont. 150 padáme dole. Brzdy ľava 5, 6 dlhá. Viaže pravú 6, viaže ľavú 6, rampa cieľ. Dvesto padáme dole za ňou. Za cieľom, takže môžeš v pohode. Do ľavej 5. Defekt? Ty neviem. Ale nepáčilo sa mi, dačo už som mu neveril, vieš? Nebolo to najhoršie asi, ale
Cítiš defekt? Buď defekt, alebo skončili tie gumy.